Ďakujeme, gratulujeme. Už vám nič v tom nebránite. Držte Pánová, mám 24 rokov. Volám sa Martina Grešová, mám 25 rokov. Momentálne študujem na Ekonomickej univerzite v Bratislave a som z Humenného. Volám sa Alexandra Klimeková, mám 23 rokov, momentálne študujem farmáciu a som z Pezinka. Alexandra Klimeková z Pezinka. Študujem na vyššej odbornej škole zdravotníckej, odbor farmaceutický asistent. Po skončení školy by som sa chcela uplatniť práve v prostredí farmácie a vývoja liekov. Energie si vyvíjam hlavne pri tancii, korčule, joggingu a volejbale. Alexandra Klimeková, číslo 1. Pokračujem v rodinnej tradícii ekonómov a študujem zahranično-obchodné podnikanie na Ekonomickej univerzite. Ale blízka mi je aj oblasť masmediálnej komunikácie a dizajnu. Mám rada lyžovanie, hudbu, tanec a knihy. Táto dáma sa stala aj internetového portálu Diva.sk. Je to Martina Grešová, číslom 6. Číslo 4 má 20-ročná Nikola Kubajská zo Žiliny. A podľa sa za 20-ročnej Alexandre Klimekovej z Pezinka číslo 1. Sledujte spoločne s nami. Toto bola Alexandra Klimeková, Pezinčanka číslo 1. Slovenčanka Barbara Blašková, súťažíš číslo 5. Humenčanka číslo 6. Martina Grešová, celý večer číslo. Veronika Belešová, číslo 7. Ročná študentka farmácia Alexandra Klimeková stodia na pošte Vestová a Smereko. Sadina Vyčasa. Je 87, 89, výška 68 cm. Druhá vícemis junior Slovenskej republiky Alexandra Klimeková, číslo 1. Miss junior Slovenskej republiky pre rok 2012 sa stáva už v poradí 14. súťažiaca s číslom, aj tá je tu dnes večer, 11. Luisa Štipanová.
000 od pána Šlaba a v tejto chvíli sú jej aj kľúče od nádherného Mercedesu a novej generácie. Odovzdal generálny riaditeľ Mercedes-Benz Slovakia, pán Andrej Glac. Som sa veľmi teším, lebo môžem gratulovať aj za ostatných našej novej misie. Trošku vlastnejšia. Boli ste môj favorit. Ďakujem veľmi pekne. Však je to veľmi pekné dievča. No, na tú svetovú súťaž a viem, že sa bude pripravovať mesiac v Amerike, takže nikdy v živote. Budete na to nové nádherné auto. To ešte si vôbec neuvedomujem, že budem mať auto. Máte mať krásne auto, úžasné značky, na ktorej ja som dlhé roky pracovala, aby som hľadala, takže zo srdca gratulujem a užívajte si to a budete na to. Ďakujem veľmi. Krásne. Je úžasná, povedz Mero. No. On sa určite panová. Ako sa cítiš, keď si získala titul? Tá vynikajúco, v podstate som to vôbec nečakala, keď si ma cítivala tak som myslela, že to stratené, ale som naozaj dobrá. A uľavilo sa ti trošku? V podstate áno. Dobre, ďakujem. Ako sa cítiš po ukončení súťaže? Je to úplne super a ja som veľmi šťastná, že to je so mnou moja krásna sestra. A ako sa volá sestrička? Sestrička sa volá Majka, takže... Majka? A ona býva spolu s vami? Prosím? Ona býva tiež, ty bývaš ty? Nie, ona býva v Humenom, ja som už 5 rokov v Bratislave. A čo budete teraz spolu robiť celý týždeň? No, teraz ideme oslavovať. To je dobre. Ďakujem veľmi pekne. Aj my. Láska Klebeková z rodiny. To sú rodičia? Áno. Gratulujeme. Saška, jak sa teraz cítiš? Na tretíka sa ťa pýtam. Nedá sa to opísať, je to neuveriteľný pocit a som strašne rada za ten pocit. Dobre, ďakujem. Saška. Silvia Polanková, Plakateková. Salado. He gon' make dollars, he gon' make sense. He gon' make me how much better can he get like we on the lotto. Pull up to a club in a white Mosalado. He gon' make dollars.